Ahoj priatelia, teším sa, že sa opäť vidíme a že ste sa rozhodli pustiť si toto video v rámci Verím, veríš, veríme dnes na tému aká bola najväčšia bolesť Pána Ježiša. Ak sa teda chcete dozvedieť, čo mu spôsobilo túto jeho najväčšiu bolesť, sledujte ďalej. Prežívame pôstny čas, kedy sa snažíme takým hĺbším spôsobom pochopiť to všetko, čo musel Pán Ježiš z lásky k nám vytrpieť, koľko bolesti, koľko rán, koľko ponižovania, koľko úrážok, potupy, pľúvancov, súdenia a odsúdenia náboženským tribunálom aj svetskou mocou. Snažíme sa v tomto čase tak hĺbšie preniknúť do tajomstva jeho lásky, snažíme sa ju pochopiť, snažíme sa, aby sa nejakým spôsobom táto jeho láska dotkla nášho srdca, pretože on sa z lásky k nám obetoval, pretože nik nemá viac lásky ako ten, kto položí život za svojich priateľov. Pán Ježiš nás nazýva svojimi priateľmi a on položil svoj život na obetu za nás, za naše hriechy, aby nám boli odpustené, aby sme mohli byť spasení, zachránení, a aby nám otvoril brány Božieho kráľovstva do Korán, aby sme mohli dosiahnuť to, prečo sme boli stvorení, naše dokonalé šťastie v nebi, aby sme tam teda našli aj náš večný domov. Dokážeme si to možno takým lepším spôsobom uvedomiť napríklad na takom príklade mladých zamilovaných ľudí. Ak napríklad chlapec urobí pre dievča nejaký pekný skutok a zachová sa ako gentleman, ako taký princ, tak to dievča si potom v mysli tento okamih, tieto chvíle si pripomína, vracia sa k ním a aj všeobecne to v našom živote tak chodí, v našich životoch, že my si takéto okamihy, takéto chvíle radi pripomíname a je to dobré a správne, vraciame sa k tomu a v konečnom dôsledku to aj tú našu vzájomnú lásku takýmto spôsobom upevňuje. A tak je veľmi dôležité, aby sme aj my, zvlášť v tomto pôstnom čase, sa tak vracali k tomu, čo Pán Ježiš z lásky k nám trpel, aby sme si to pripomínali, aby sme potom takým plnším spôsobom dokázali prežiť veľkonočné tajomstvo. A už tak od nepamäti nás ľudí zaujímalo, že čo bola tá najväčšia, najbolestnejšia rana, ktorú Pán Ježiš podstúpil, ktorá mu spôsobovala tú najväčšiu bolesť. Zaujímalo to aj svätého Bernarda a Pán Ježiš mu v modlitbe dal také poznanie, že touto najväčšou, najbolestnejšou ranou bola rana na pleci. Bola 3 palce hlboká a odhalili sa mu pri nej 3 kosti. Avšak táto rana bola fyzická. Panna Mária tá nám hovorí, že tou najväčšou alebo najhlbšou bolesťou predsa len nebola tá bolesť fyzická, ale bolo to, že ho Judáš zradil a že ho opustili tí jeho najvernejší. Tiež si to možno, že tak lepšie dokážeme uvedomiť takým spôsobom, že aj my vieme v našich životoch, že ak nám niekto ublíži, ak nás niekto nejakým spôsobom zradí, ukrivdí nám a je to niekto cudzí, niekto, koho poriadne ani nepoznáme, áno, je to zlé, spôsobí nám to bolesť, je to nepríjemné, ale nie je to taká bolesť, ako keď nás zradí niekto blízky, ak napríklad manželský partner zradí svojho partnera, ak nás zradí alebo nám nejakým spôsobom ublíži nejaký náš priateľ, ak nám nejakým spôsobom ublíži niekto, kto je náš príbuzný. Tieto bolesti od týchto našich blízkych ľudí sú vždycky o mnoho väčšie. A Pánovi Ježišovi skutočne tú najväčšiu ranu spôsobila Judášova zrada, pretože on bol jeden z 12, bol teda najbližší učeník Pána Ježiša.
A Judáš sa rozhodol, že Pána Ježiša zradí a išiel za poprednými ľudu a pýtal sa ich, čo mi dáte, ak vám ho vydám. A oni mu vymerali 30 strieborných, čo bola cena otroka. Takto si ohodnotili život Pána Ježiša. A Judáš sa s poprednými ľudu dohodol, koho poboskám, to je on, toho chyťte. Judáš sa rozhodol, že zradí Pána Ježiša týmto pozdravom, boskom, týmto gestom lásky, čo je naozaj také veľmi smutné, keď sa tvárime ako priatelia, ale pritom vlastne zrádzame. Pánovi Ježišovi túto najväčšiu ranu spôsobilo aj to, že ho jeho učeníci, jeho apoštoli v Getsemanskej záhrade opustili. Spôsobilo mu ju aj to, že ho svätý Peter 3 razy zaprel. Spôsobilo mu ju aj to, že jeho vyvolený národ, židovský národ, ktorý očakával Mesiáša, ho odvrhol a vymenil ho za zločinca. Pilát sa snažil Pána Ježiša prepustiť a spomenul si na to, že im vždycky na veľkonočné sviatky prepúšťali jedného väzňa, ktorého si žiadali. A tak predstúpil pred židovský ľud s Pánom Ježišom a s Barabášom a ešte, aby im to uľahčil a aby im naznačil, že koho si majú pýtať, tak sa ich opýtal, mám prepustiť židovského kráľa? Ale oni žiaľ, podnetení veľkňazmi a zákonníkmi, nechali sa strhnúť a kričali, nie, toho nie, ale Barabáša. A Barabáš bol zbojník. Panna Mária nám hovorí, že všetky tieto rany Pána Ježiša sa aj dnes obnovujú. Že Pán Ježiš je aj dnes zrádzaný aj tými najvernejšími. Veľakrát ho vymeníme, zapredáme možno nie za 30 strieborných, ale možno za nejaké iné výhody. A vzdáme sa ho. Aj my ho veľakrát v rôznych veciach opúšťame. Aj my ho často zapierame, keď sa za neho hanbíme, keď sa k nemu nechceme priznať. Aj my ho dnes veľakrát odvrhujeme, keď ho vieme vymeniť za čokoľvek iné, ak Boh nie je na prvom mieste v našom živote. Tieto najväčšie rany Pánovi Ježišovi spôsobujú hlavne tí jeho najvernejší. Takisto túto bolesť nespôsobuje niekto, kto jeho lásku nespoznal, nepochopil, kto ho poriadne nepozná. Túto bolesť spôsobujú tí, ktorí jeho lásku spoznali, pochopili ju, ale predsa len aj napriek tomu sa jej veľakrát vzdávajú. Zrádzajú Pána Ježiša, zapierajú ho za nejaké iné výhody, za nejaké iné možno dobrá, za úspech, za pochvalu od iných ľudí. A tak je veľmi dôležité, aby sme boli verní Pánovi Ježišovi, aby sme ho nasledovali, aby sme ho počúvali, aby sme ho milovali a v konečnom dôsledku vlastne táto láska, ktorú dosiahneme aj vďaka tomu, že si budeme pripomínať a budeme sa snažiť pochopiť to, čo z lásky k nám pretrpel, nám dá silu v tom, aby sme mu potom aj vo chvíľach našich skúšok životných aj zostali verní, aby sme v týchto skúškach obstáli. Z lásky k nemu, tak ako on sa obetoval z lásky k nám. A tak vám prajem, aby vám Pán Ježiš zjavil svoju lásku, pretože on žizní po vašej láske, aby ste aj vy boli smední po tej jeho láske. A aby ste veľkonočné tajomstvo dokázali prežiť skutočne v takej plnosti a možno aj vďaka tomu, že pochopíte túto jeho lásku,
zažili už taký malý kúštik tej nebeskej bláženosti už aj tu na zemi. A vidíme sa na budúce.